Euroškola 2019 je program určený študentom stredných škôl na Slovensku vo veku 16 až 18 rokov. Po štvoročnej pauze sa do programu zapojila opäť aj stredná odborná škola v Snine. S iniciatívou prišli študenti nového študijného odboru Ochrana osôb a majetku. Mladí ľudia prekvapili množstvom nápadov, chuťou tvoriť a pracovať vo svojom voľnom čase. Svoj projekt predstavili aj Monike Smolkovej, europoslankyni, ktorá túto školu koncom novembra navštívila. S mladými ľuďmi živo diskutovala na tému najdôležitejšie úlohy Európskeho parlamentu, ktorými by sa mal zaoberať po európskych voľbách 2019. Veľký priestor bol venovaný dôležitosti a podstate blížiacich sa volieb do Európskeho parlamentu. Mladí ľudia musia pochopiť, že tým, že pôjdu voliť, tak preukážu takú spolupatričnosť a uznajú, že to je ich Európa, kde oni o 5-10-15 rokov budú rozhodovať. Takže toto je dôležité, aby pochopili, čo Európska únia robí, že je to nielen prospech Slovákov, ale prospech každého jedného obyvateľa Európskej únie. Základom projektu mladých ľudí strednej odbornej školy bola myšlienka pomoci ukrajinským študentom. Zvolená téma je im blízka, keďže mnohí ich spolužiaci dochádzajú práve zo susednej Ukrajiny. Zoznam realizovaných aktivít je dlhý. Veľký úspech mal priateľský volejbalový turnaj v znamení hesla My sme mládež, my sme Európa. Hodnotná bola návšteva hraničného prechodu Ubľa Malý Berezny, ktorá ich presvedčila o kritickej situácii na hranici. Výstupom bol zaujímavý krátky dokument. O tom, že mladí ľudia sa vedia dobre zabávať, ukázali počas hudobného večera na školskom internáte. Súčasťou projektu bol sociologický prieskum o slovensko-ukrajinských vzťahoch v meste Snina. Obľúbenou sa stala spoločenská hra Euroquiz, ktorú si vytvorili samotní žiaci. Tiež sa zúčastnili mnohých workshopov a besied. Aktivity mali výborný ohlas medzi študentmi i pedagógmi. V rámci tiež tohto projektu sme mali takú anketu v meste, že sme sa vlastne vytvorili sme taký dotazník a pýtali sa ľudí, že nech nám vyplnia ten dotazník. Vlastne boli tam rôzne otázky, čo sa týka Európy a Ukrajiny. Mne sa najviac páčilo, ako sme zorganizovali volejbalový turnaj so internátnymi Ukrajincami. Nešlo o to, kto vyhrá ten turnaj, ale išlo o to, aby sme poukázali na spoluprácu s Ukrajincami. Ďalej sme boli na prednáške na univerzite v Prešove. Mali sme tam prednášku s europoslancami, s ministrom zahraničných vecí. Najviac ma zaujalo vlastne, aké sme boli v Ubli, respektíve na hraniciach s Ukrajinou, tá práca colníkov. Mňa osobne žiaci prekvapili vlastne videom, ktorý nahrali na hranici slovensko-ukrajinskej, kde vlastne žiačka, ktorá u nás býva na internáte, rozpráva, aké problémy má s prechodom hranice, koľko vlastne musí čakať. Mne osobne sa najviac páčila aktivita, vytvorenie vlastnej spoločenskej hry s názvom Euroquiz. Túto spoločenskú hru sme hrali aj na pôde strednej odbornej školy, ale aj na pôde Prešovskej univerzity v Prešove. Po prvej skúške hry sme prišli na to, že naozaj táto hra je veľmi dobrá. Z tohto hľadiska, že aj oni sa naučili niečo nové, ale aj my ako pedagógovia. Bolo to v rámci našeho voľného času. Samozrejme, mali sme chuť, trebalo nad tým síce veľa rozmýšľať, pretože zhotovovať tie otázky, taktiež pri tom kvíze nám pomáhali aj Ukrajinci, keďže my sme tiež nevedeli napríklad ich národné jedlá alebo takéto ich tradície. Celé dva mesiace, október a november, sa na tejto škole niesli v znamení podujatí, ktorých cieľom bolo diskutovať o Európskej únii, o jej možnom smerovaní, úspechoch i problémoch, o začlenení mladých ľudí do tohto spoločenstva. Títo žiaci sa viac zomkli k sebe, snažia sa aj ten druhému pomôcť. Nebol problém zobrať žiakov, alebo bola ochota žiakov ísť na ktorúkoľvek akciu. Ja som pedagóg a musím povedať, že vždy ma žiaci prekvapia, študenti, čo všetko povymýšľajú, akí sú tvoriví, kreatívni, a ako idú za vecou, sú oddaní, nadšení, spoločná Európa ich zaujíma a sú to tí ambasadori, ktorí práve pred voľbami na budúci rok budú hovoriť svojim rodičom, svojmu okoliu, svojim spolužiakom, svojim rovesníkom, prečo je dobre ísť voliť, čo je dobre, že sme v spoločnej Európe, takže ja im tlieskam, držím palce a premilujem všetko najlepšie v ďalšom živote a v ďalšom uplatnení. Zo Sniny Iveta Buraľová.